Stavím sa o svoju najlepšiu nástrahu, že toto pozná každý jeden z vás. Sedíte pri vode, hodinu, dve, možno aj tri. Hladina je ako zrkadlo, špička prútu, zamrznutá v čase. Absolútne mŕtvo. A potom to urobíte. Siahnete do vrecka po ten prekliatý mobil, aby ste odpísali žene alebo skontrolovali futbalové výsledky. A presne v tej jedinej sekunde, keď vaše oči zaostria na displej, sa váš prúd ohne do pravého uhla a brzda navijáka začne spievať tú najkrajšiu pieseň. Náhoda? Alebo má nejaký rybársky boh naozaj zvrátený zmysel pre humor? Dnes vám ukážem, že za týmto tzv. Zákonom schválnosti sa skrýva chladná, vypočítavá logika ryby. A sľubujem vám, že keď ju pochopíte, už nikdy sa na svoj mobil pri vode nebudete pozerať rovnako. Pripravte sa, pretože dnes odhalíme, prečo vaša najväčšia slabina môže byť vašou najväčšou zbraňou. Mimochodom, stalo sa vám to niekedy s tou najväčšou rybou vášho života, ktorá vám nakoniec utiekla? Napíšte mi to hneď teraz do komentárov. Už roky sa v rybárskych krčmách a na internetových fórach vedú debaty o tomto fenoméne. Väčšina to berie ako vtip, ako súčasť folklóru. To je proste zákon schválnosti. Mávneme rukou a zasmejeme sa nad tým s kamarátmi. Berieme to ako nevyhnutnú daň za modernú dobu, za to, že si k vode nosíme tieto vreckové počítače. Ale čo ak to nie je žiadna náhoda? Čo ak je to predvídateľný vzorec správania? My rybári sme tvory zvyku. Máme svoje rituály. Prídeme k vode, nahodíme, sadneme si na stoličku a čakáme. Celé hodiny dokážeme sedieť takmer nehybne. Pohľadom hypnotizujeme špičku prútu alebo plavák. A presne toto naše správanie, táto naša rutina je pre ryby čitateľná ako otvorená kniha. Tie najväčšie a najopatrnejšie kusy sa nenaučili prežiť 10 ročia len tak pre nič za nič. Naučili sa pozorovať. A my im svojou predvídateľnosťou dávame všetky informácie, ktoré potrebujú na to, aby sa rozhodli, kedy je bezpečné zobrať nástrahu. Poprvé musíme pochopiť, ako nás ryba vníma. Zabudnite na chvíľu na to, čo vidíte vy. Predstavte si, že ste veľký, starý kapor alebo zubáč. Váš svet je definovaný vibráciami, zmenami tlaku, tieňmi a siluetami. Celé hodiny sledujete na brehu tmavú, nehybnú siluetu. Je to rybár. Táto silueta je spojená s nebezpečnou nástrahou, ktorá leží na dne. Ste opatrní. Váš inštinkt vám hovorí: počkaj, niečo tu nesedí. Ten tvor na brehu je predátor. Čaká rovnako ako ty. Celé to ticho, tá zdanlivá nehybnosť je pre rybu stavom najvyššej pohotovosti. Je to ticho pred búrkou. Je to moment, kedy lovec čaká na svoju korisť. My si myslíme, že sme uvoľnení a pasívni, ale z pohľadu ryby sme napätí ako struna. Sme hrozba, ktorá len čaká na najmenší pohyb. A tak ryba krúži okolo, obzerá si nástrahu, možno do nej aj jemne drgne, ale stále čaká na ten správny signál. A teraz prichádza kľúčový moment, ten signál. Čo sa stane, keď sa rozhodnete siahnuť po mobil? Z pohľadu ryby sa udeje niekoľko zásadných vecí naraz. Poprvé, vaša silueta sa dramaticky zmení. Z vzpriamenej napätej postavy sa stáva zhrbená, uvoľnená. Hlava, ktorá bola otočená smerom k vode, teda smerom k nej, sa skloní. Oči, ktoré predstavujú najväčší znak predátora, sú zrazu odvrátené. Z pohľadu živočícha, ktorý je celý život korisťou, je toto ten najdôležitejší signál na svete. Znamená to, predátor sa nepozerá, jeho pozornosť je inde. Je to ekvivalent toho, ako keď lev na savane skloní hlavu k napájadlu. V tej chvíli je najzraniteľnejší a všetky antilopy okolo to vedia. My urobíme presne to isté. Skloníme hlavu k mobilu a rybe tým dávame jasný signál, že sme prestali byť hrozbou. V tej sekunde sa jej okno príležitosti otvára do Korán. Poďme sa pozrieť na vibrácie. Keď sedíme nehybne, produkujeme istý hluk pozadia. Naše telo sa jemne pohybuje, dýchame, prenášame váhu. Pre rybu s jej bočnou čiarou je to ako konštantný monotónny šum. Je to zvuk nebezpečenstva, ktoré je prítomné, ale pasívne. Teraz si predstavte pohyb, keď siahate do vrecka. Je to úplne iný typ vibrácie. Je to náhly, cielený pohyb, šuchot oblečenia, možno jemné vrzganie stoličky. Tieto vibrácie sa prenášajú cez zem do vody. Ryba ich okamžite zaregistruje.
Ale na rozdiel od nášho nehybného sedenia, tento pohyb je spojený s odvrátením pozornosti. V jej primitívnom mozgu sa to spojí do jedného celku. Predátor sa pohol, ale nie smerom ku mne. Jeho pozornosť je zameraná inam. Teraz alebo nikdy. Je to ako keď sa zlodej rozhodne vbehnúť do domu presne v momente, keď počuje, že strážnik na druhej strane budovy zakašľal. Je to zvukový signál, že vzduch je čistý. Rozoberme si tzv. Predátorov pohľad. Biológovia už dávno vedia, že priamy očný kontakt je vo zvieracej ríši vnímaný ako akt agresie alebo hrozby. Keď hodiny úprene hladíme na hladinu, aj keď si to neuvedomujeme, vysielame signál. Vidím ťa. Čakám na teba. Tie najskúsenejšie ryby, ktoré prežili stretnutia s kormoránmi, volavkami či inými rybármi, sú na tento signál extrémne citlivé. Vedia, že keď na ne niečo úprene hladí, je zle. A teraz si predstavte ten kontrast. Z minúty na minútu sa tento intenzívny sústredený pohľad stratí. Vaša tvár a vaše oči zmiznú, pretože ich zakrie malá, svietiaca obrazovka. Pre rybu je to ako vypnutie obrovského reflektora, ktorý na ňu mieril. Tá náhla úľava od vizuálneho tlaku je často posledným impulzom, ktorý potrebuje na to, aby bez strachu nasala nástrahu. My si myslíme, že sme sa len pozreli na správy, ale pre rybu sme práve odvolali stav najvyššej pohotovosti. Dôležitá je aj zmena v našom celkovom postoji. Keď čakáme na záber, sme podvedome napätí, naše svaly sú pripravené na akciu, na zásek, aj keď sa cítime uvoľnené, naše telo je v strehu. Ryby, aj keď to znie neuveriteľne, dokážu túto energiu vnímať. Vnímajú celkovú atmosféru na brehu. Keď vezmeme do ruky mobil, toto napätie okamžite opadne. Fyzicky sa uvoľníme, zhrbíme sa, mysel sa nám zamestná niečím iným. Z lovca sa stáva pasívny pozorovateľ niečoho úplne iného. Táto zmena energetického pola je pre citlivé organizmy, akými ryby sú, ďalším dielikom do skladačky. Všetky signály zrazu ukazujú to isté. Nebezpečenstvo pominulo. Silueta je uvoľnená. Pohľad je odvrátený. Vibrácie sú iné. Napätie zmizlo. Je to perfektná búrka podmienok, ktorá vedie k jedinému možnému záveru z pohľadu ryby. Teraz je čas sa nažrať. Ľudia často hovoria o maskovaní. Kupujeme si drahé oblečenie vo farbách lesa a trávy, aby sme splynuli s okolím. A to je správne. Pomáha to. Ale zabudáme na to najdôležitejšie maskovanie. Maskovanie pohybu. Nehybný objekt, aj keď nie je dokonale zamaskovaný, sa po chvíli stane súčasťou scenérie. Zviera si naň zvykne. Ale akýkoľvek pohyb, obzvlášť náhly, okamžite upúta pozornosť. Keď sa však tento pohyb, siahnutie po mobile, stane predvídateľným a je spojený s následnou nepozornosťou, ryba sa ho naučí interpretovať. Možno to znie šialene, ale predstavte si kapra, ktorý celý deň sleduje rybára. Prvých párkrát, keď rybár siahne po mobile, kapor sa možno stiahne. Ale keď vidí, že po tomto pohybe vždy nasleduje dlhé obdobie, kedy je rybár úplne mimo, začne si to spájať. Vytvorí si podmienený reflex. Pohyb ruky k vrecku sa preňho stane signálom k jedlu, nie k úteku. Pozrime sa na to z praktickej stránky. Ako túto vedomosť využiť vo svoj prospech? Môžeme vytvoriť niečo, čomu hovorím falošná nepozornosť. Namiesto toho, aby ste čakali, kým vás nuda donúti vziať mobil do ruky, urobte to cielene. Posaďte sa, buďte 15-20 minút úplne nehybne. Sústreďte sa na vodu. A potom, veľmi pomaly a plynulo, siahnite do vrecka a vytiahnite mobil. Ale namiesto toho, aby ste sa naň pozerali, len ho držte v ruke a kútikom oka sledujte špičku prútu. Urobte presne tie pohyby, ktoré by ryba očakávala od nepozorného rybára. Trochu sa zhrbte, sklonte hlavu. Vytvoríte tak dokonalú ilúziu. Rybe dáte všetky signály, na ktoré čaká, ale vy budete stále v 100% pohotovosti. Je to trochu divadlo, ale rybolov je často presne o tom. Oklamať zmysly tvora, ktorý je vo svojom prostredí dokonalý. Mýtus o šťastí je v rybolove hlboko zakorenený. Ten mal dnes šťastie, povieme o úspešnom kolegovi. Ale často to nie je o šťastí, je to o detailoch, o pochopení toho, ako ryba rozmýšľa. Rybár, ktorý chytá pravidelne veľké ryby, nerobí veci náhodou. Možno si to ani neuvedomuje, ale jeho správanie je iné. Je tichší, jeho pohyby sú plynulejšie, je trpezlivejší. Fenomén mobilného telefónu je dokonalým príkladom toho, ako naše podvedomé správanie priamo ovplyvňuje výsledok. Keď si toto uvedomíme,
Prestaneme sa spoliehať na náhodu a začneme aktívne pracovať s faktormi, ktoré môžeme ovplyvniť. Namiesto čakania na šťastný záber ho môžeme vedome vyprovokovať. A to je ten zásadný rozdiel medzi niekým, kto si ide k vode len posedieť a skutočným lovcom. A nie je to len o mobiloch. Je to o akomkoľvek úkone, ktorý nás vytrhne z role sústredeného predátora. Napríklad, keď si idete uvariť kávu. Vstanete, otočíte sa k vode chrbtom, šramotíte s varičom. To je pre rybu hotová pozvánka na hostinu. Alebo keď sa zakecáte so susedným rybárom. Vaša pozornosť je úplne inde, gestikulujete, smejete sa. Všetky tieto momenty sú presne tie isté spúšťače. Mobilný telefón je len najčastejším a najmodernejším príkladom tohto princípu. Je to symbol našej rozptýlenej pozornosti. Ryba nevie, čo je to Instagram alebo Facebook. Vie len to, že predátor, ktorý na ňu hodiny číhal, je zrazu mentálne aj fyzicky neprítomný. A to je jej šanca na ľahkú korisť bez rizika. Preto keď na budúce budete mať dlho bez záberu, namiesto prehadzovania montáže, skúste jednoducho na pár minút predstierať, že vás ryby vôbec nezaujímajú. Psychológia veľkých rýb je fascinujúca. Starý a skúsený kapor nie je len obyčajná ryba. Je to veterán, ktorý prežil nespočetné množstvo hrozieb. Poznajú zvuk olovka dopadajúceho na hladinu. Poznajú siluetu rybára na brehu. Poznajú takmer každý typ nástrahy. Tieto ryby sú paranoidné. A práve preto sú také veľké. Aby ste takúto rybu oklamali, musíte jej ponúknuť niečo, čo prelomí jej opatrnosť. A tým najlepším lákadlom pre paranoidného tvora je pocit absolútneho bezpečia. Keď jej všetkými možnými signálmi, zmenou siluety, odvrátením pohľadu, uvoľnením napätia, ukážete, že nebezpečenstvo pominulo. Jej vrodená opatrnosť sa na chvíľu otupí a prevládne hlad. Je to šachová partia. A ťah s mobilným telefónom je vaša nečakaná rošáda, ktorá zmení celú hru. Zamyslíme sa nad tým, ako sa správame, keď sme naozaj sústredení. Napríklad pri prívlači. Každý hód, každé otočenie kľúčkov navijáka sme v maximálnom strehu. Naše oči nespustia nástrahu z dohľadu. Naše telo je napäté, pripravené zaseknúť. A práve preto sú zábery pri prívlači často také agresívne a nečakané. Ryba musí zaútočiť bleskovo, pretože lovec je aktívny a nebezpečný. Pri love na položenú alebo na plavák je to presný opak. My sa snažíme byť pasívni a čakať. A práve táto pasivita, prerušená náhlym momentom nepozornosti, vytvára úplne iný typ príležitosti pre rybu. Je to pomalé budovanie dôvery, ktoré je nakoniec spečatené našou vlastnou chybou. Je to paradox. Čím viac sa snažíme a sústredíme, tým sme pre opatrné ryby nebezpečnejší a tým menšiu šancu na záber máme. Toto celé má aj hlbší význam. Ukazuje nám to, aký sme odpojení od prírody. Prídeme k vode, ale v hlave. Sme stále v práci, doma, na sociálnych sieťach. Mobil je len brána do iného sveta. A ryby na to reagujú. V momente, keď sa mentálne odpojíme od lovu, keď naša myseľ odpláva preč, naše telo to prezradí. A presne vtedy príde záber. Je to takmer, ako by nám príroda chcela povedať: hej, buď tu a teraz. Sústreď sa na to, čo robíš. Je to ironické, že záber často príde presne vtedy, keď naň myslíme najmenej. Možno je to lekcia trpezlivosti a pokory. Možno by sme sa mali naučiť byť pri vode skutočne prítomní, nielen fyzicky, ale aj mentálne. Alebo ak to nedokážeme, aspoň túto našu slabosť vedome využiť vo svoj prospech. Skúsme si predstaviť konkrétnu situáciu. Lovíte kapry na boilies, na veľkej priehrade. 2 dni sa nič nedeje, už ste zúfali. Všetko ste vyskúšali, rôzne farby, rôzne príchute, nič. Potom vám zavolá kamarát, zdvihnete mobil, vstanete zo stoličky a prechádzate sa po brehu, aby ste mali lepší signál. Rozprávate sa, smejete sa, ste úplne pohltení konverzáciou a zrazu počujete ten prenikavý zvuk hlásiča. Váš prúd je ohnutý a ryba si berie desiatky metrov vlasca. Prečo práve teraz? Pretože ste urobili to, čo ryba nečakala. Nie len, že ste sa prestali pozerať, vy ste sa dokonca vzdialili od prútov. Z pohľadu toho starého kapra, ktorý možno 2 dni sledoval vaše nehybné sedenie, to bol absolútne jasný signál. Rybár odišiel, jedlo je zadarmo. A bum. Záber je na svete. Tento princíp neplatí len pre veľké opatrné ryby. Platí aj pre menšie druhy, najmä na vodách s vysokým rybárskym tlakom. Ryby sa učia.
Ak na nejakom jazere každý deň sedia desiatky rybárov, ryby sa veľmi rýchlo naučia spájať si siluetu človeka na brehu s nebezpečenstvom. Naučia sa byť aktívne hlavne v noci, alebo skoro ráno, keď je pri vode pokoj. Ale aj počas dňa sa dá ich ostražitosť prelomiť. A opäť kľúčom je narušiť stereotyp. Namiesto sedenia na stoličke si lahnite do trávy. Namiesto tichého čakania sa tvárte, že si balíte veci na odchod. Akákoľvek činnosť, ktorá signalizuje, že lov sa skončil, môže vyprovokovať rybu k akcii. Mobilný telefón je len najjednoduchší a najčastejší spôsob, ako túto ilúziu vytvoriť bez toho, aby sme museli robiť niečo zložité. Je zaujímavé, ako veľmi podceňujeme zmysly rýb. Bočná čiara je orgán, ktorý si my ľudia ani nevieme predstaviť. Je to ako mať po celom tele sonar, ktorý cíti najmenšie zmeny tlaku a vibrácie vo vode na desiatky metrov ďaleko. Ryba cíti každý náš krok na brehu. Cíti dopad olovka. Cíti napnutý vlasec. Je to svet informácií, ktoré my ignorujeme. Keď sedíme nehybne, vlasec je napnutý a prenáša do vody mikrovibrácie. Keď vezmeme mobil a uvoľníme sa, naše držanie prútu sa nepatrne zmení. Možno sa vlasec o pár milimetrov povolí. Pre nás je to zanedbateľné. Pre rybu je to ako keď sa v napätej pavučine zrazu uvoľní jedno vlákno. Je to zmena v systéme, anomália. A anomálie v prírode často znamenajú príležitosť, buď na útek, alebo na získanie potravy. Teraz si možno poviete, to je všetko pekná teória, ale ja chytám na rieke, kde je prúd a všetko je v pohybe. Princíp zostáva rovnaký, len sa prispôsobuje podmienkam. Na rieke sú ryby zvyknuté na neustály pohyb a hluk vody. O to viac sú však citlivé na nezvyčajné, neprirodzené signály z brehu. Hlasné dupanie, hádzanie kameňov do vody, to všetko ich vyplaší. Ale tiché, monotónne sedenie je pre ne opäť signálom predátora. A opäť moment, keď svoju pozornosť presuniete inám, môže byť spúšťačom. Možno mrena alebo podustva, ktorá sa krmí pár metrov od vašej nástrahy, len čaká na chvíľu, kedy tieň vašej postavy na hladine zmení tvar a prestane byť hrozivý. Vtedy sa odváži posunúť o ten meter ďalej a zobrať aj vašu návnadu. Je dôležité si uvedomiť, že ryba nerozmýšľa ako človek. Nemá zložitý plán, všetko je to o inštinktoch, o 1000 ročiach evolúcie, ktorá ju naučila, ako prežiť. Jej správanie je súborom reakcií na vonkajšie podnety. Hlad, nebezpečenstvo, príležitosť. Našou úlohou ako rybárov je tieto podnety pochopiť a manipulovať s nimi. Keď nahodíme nástrahu, vytvoríme podnet hlad a príležitosť. Ale našou prítomnosťou zároveň vytvárame podnet nebezpečenstvo. A tieto dva signály sa v hlave ryby bijú. Celý čas váha. Záber príde vtedy, keď signál príležitosti preváži nad signálom nebezpečenstva. A naše siahnutie po mobile je presne ten moment, kedy sa misky váh naklonia v náš prospech. Znížime faktor nebezpečenstva na minimum a hlad zvíťazí. Predstavte si to ako vedecký experiment. Kontrolná skupina je rybár, ktorý sedí nehybne a sústredene. Experimentálna skupina je rybár, ktorý každých 15 minút na 2 minúty vezme do ruky mobil. Zhrbí sa a tvári sa, že ho dianie vo vode nezaujíma. Stavím sa, že po celodennom love by experimentálna skupina mala na konte podstatne viac záberov od opatrných rýb. Je to o narúšaní očakávaní. Ryba očakáva, že rybár bude číhať. Keď toto očakávanie narušíme, zmetieme ju. A zmetená ryba robí chyby. Našou úlohou je tieto chyby vyprovokovať. Nie sme len pasívni čakatelia, sme aktívni stratégovia. Aj keď sa to zdá, že len nehybne sedíme. Najväčším nepriateľom rybára pri vode nie je zlé počasie, zlá nástraha ani zlé miesto. Je to jeho vlastná myseľ. Naša netrpezlivosť, naša nuda, naša potreba byť neustále online. Mobilný telefón je len symptómom tohto problému. Učíme ryby našim zlozvykom. Oni sa prispôsobujú nám a my sa potom čudujeme, prečo berú v tých najnevhodnejších chvíľach, ale keď tento mechanizmus pochopíme, môžeme ho otočiť. Môžeme začať učiť ryby my, môžeme ich naučiť, že náš pohyb s mobilom znamená bezpečie. Je to vysoká škola rybárskej psychológie. A začína sa to uvedomením si, že každé naše gesto, každý náš pohyb má pod hladinou oveľa väčší význam, ako si myslíme. Takže až budete na budúce sedieť pri vode a budete mať nutkanie siahnuť po telefóne, zastavte sa na sekundu. Namiesto toho, aby ste to urobili automaticky a bezmyšlienkovite, urobte to vedome.
Urobte z toho súčasť svojej taktiky. Pripravte sa. Ruku majte blízko prútu a keď už ten mobil vezmete do ruky, buďte pripravení na to, že práve v tej chvíli sa môže stať to, na čo ste čakali celý deň. Pretože už viete, že to nie je náhoda. Je to signál. Vy ste ho vyslali a ryba naň s najväčšou pravdepodobnosťou odpovie. A možno, len možno, vďaka tomuto poznaniu už neprídete o tú životnú rybu len preto, že ste sa rozhodli skontrolovať si lajky na Facebooku. Budete pripravení. Takže aký je záver? Ten záber, ktorý príde presne v momente, keď sa pozriete na mobil, nie je žiadna mágia, kliatba ani zákon schválnosti. Je to chladný, vypočítavý dôsledok vášho vlastného správania, ktoré dokonale číta tvor s mozgom veľkosti vlašského orecha, no s inštinktmi nabrúsenými miliónmi rokov evolúcie. Vaša nehybnosť vytvára napätie a hrozbu. Vaše uvoľnenie, vaša zmena siluety a odvrátenie pohľadu sú pre rybu jasným signálom, že je bezpečné zaútočiť. Najväčší obrat v tomto celom príbehu je poznanie, že naša najväčšia slabina, naša nepozornosť a závislosť na technológiách sa môže stať našou najprešpekulovanejšou zbraňou. Už sa na to nemusíte hnevať. Môžete to začať používať. Môžete vedome predstierať nepozornosť, aby ste oklamali aj tú najopatrnejšiu rybu. A to je poznatok, ktorý môže úplne zmeniť váš prístup k lovu. Ďakujem vám, že ste to dopozerali až do konca. Dúfam, že vám to otvorilo oči tak, ako kedysi mne. Ak sa vám video páčilo a súhlasíte s touto teóriou, hoďte tam like, je to pre nás najväčšia odmena. A samozrejme, ak ešte nemáte odber, napravte to teraz, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. A teraz otázka na vás všetkých, na ktorej odpoveď som naozaj zvedavý. Skúsite na ďalšej rybačke vedome použiť túto mobilovú fintu a predstierať nepozornosť, aby ste vyprovokovali záber. Napíšte mi do komentárov, či veríte, že to môže fungovať.